Anna Belousovová si dala o Michalovi Šimečkovi provokatívnu rečnícku otázku a Jozef Banáš prezradil, že po jeho osobných skúsenostiach so starým Šimečkom ho kauza jeho manželky vôbec neprekvapila. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Na koho sa podal líder PSK? Na mamu či na otca? Jeho matka má za sebou kopu činov, o ktoré, ak by sme nerešpektovali prezumpciu neviny, by sa pokojne dali nazvať kriminálnou činnosťou. Jej združenie si dalo preplácať od štátu tie isté faktúry viackrát, čo zaváňa páchaním podvodu. Predkladali štátu sfalšované faktúry, robili podvody s účtami, čo zaváňa praním špinavých peňazí a vyhýbaniu sa exekúcií. Falšovali dokonca aj výpisy z banky. Otec lídra opozície hovorí o Slovákoch ako o zbabelom národe, ktorého 2/3 sú hlupáci s dinosaurím mozgom. A Šimečka, mladší ako líder opozície, chce po voľbách očistiť Slovensko od všetkých, čo zneužívajú verejné zdroje na vlastné obohatenie a chodí po slovenských krčmách, aby dokázal, ako má on blízko k národu, k obyčajným Slovákom, aký je on skutočný Slovák. Vážený pán Šimečka mladší, vy najskôr očistíte Slovensko od svojich rodičov. Vysvetlite svojej mame, aký je rozdiel medzi súkromnými a verejnými zdrojmi. Vysvetlite jej, že sa nestačí ospravedlniť a tváriť sa ako ja nič, ja muzikant. A to všetko tí druhí, keď jej na to prišli. A svojmu otcovi poradte, aby sa v prvom rade ospravedlnil Slovákom za urážky a v druhom rade, aby radšej držal jazyk za zubami a vôbec sa nevyjadroval na adresu národa, ktorému nerozumie a ku ktorému vlastne ani nepatrí. V úvode som si položila otázku, na koho sa podal líder opozície. Môj názor je, že je to vlastne jedno. Z každej strany des. Ak má človek, ktorý vyrastal v takejto rodine a s takými rodičmi vládnuť Slovensku, tak pán Boh s nami. Jozef Banáš zašiel s kritikou Šimečkovcov ešte ďalej a žiada vyvodiť zodpovednosť nielen na strane jej združenia, ale aj štátnych inštitúcií, ktoré im dotácie prideľovali. Po osobnej skúsenosti so starým Šimečkom neverím tejto príživníckej rodine ani slovo. V čo ale verím je, že sa verejnosť dozvie, kto boli tí, ktorí im na ministerstvách a iných inštitúciách tieto rôzne finančné príspevky podpisovali, a aj tí, ktorí im to schvaľovali, teda tí, ktorí ich kryli.